Súboj jenu proti umelej inteligencii, Eurostars ako alternatíva voči veľkolepej sedmičke, časť dlhopisov na obzore, inflačné dáta z USA ako povolený doping, Nemci zaplavili trh bitcoinami, Samsung ako pán prsteňov, no a čínske robotaxíky vyrážajú do ulic. Partnerom tohto podcastu je investičná platforma s rôznymi aktívami eToro. Moje meno je Patrik Lahuta a toto sú akcie na 10 minút. Hoci sme ešte pred 10 dňami konštatovali, že akciové trhy ovládli technologické americké akcie zosobnené indexom Nasdaq Composite, už to viac neplatí. Na akciový trón, tak ako v roku 2023, opäť zasadli samuraji z krajiny vychádzajúceho slnka, alebo presnejšie japonský index Nikkei 225. Ten prvýkrát v histórii prekročil hranicu 42 000 bodov. Index si len za posledné 3 týždne pripísal viac ako 10% a od začiatku roka už 27%. Tým sa dostal na pozíciu najvýkonnejšieho dôležitého akciového indexu na svete, keď predbehol spomínaný Nasdaq s 26% výkonom. Naše banky majú na terminovaných vkladoch výnos od 1 do 3,5%. Trošku rozdiel, ale jasné, že každý rok nezhodnotíte investíciu o štvrtinu. Priemerný ročný výnos od 8 až 9% je historický fakt. Späť ale k veci. Japonským exportérom sa výnimočne darí vďaka slabému jenu, ktorý je slabý asi ako angličtina v podaní našej slovenskej gejši. Tým sme nemysleli našu hlavu štátu, ale hlavu našej hrdej slovenskej kultúry. Japonský jen je voči doláru najslabší za 38 rokov. Pre zahraničných kupujúcich sa tak stávajú japonské výrobky lacnejšie a tak Japonci viac vyvážajú a to im tlačí zisky nahor. Technologicky zastúpený Nasdaq, ktorému sa zas veľmi darí vďaka rozmachu umelej inteligencie, teda mierne za japonskými akciami zaostáva. Bude teda zaujímavé sledovať súboj jenu proti umelej inteligencii alebo súboj Nikkei versus Nasdaq v druhej polovici roka. Na koho by ste stavili vy? Hoci akciové trhy ovládajú tento rok predovšetkým japonské a technologické firmy, za nič sa nemusia hanbiť ani tie európske. Najmä ak sa trochu prehrabeme v tej kopke sena ako pán predseda vlády na žatve poľnohospodárov a vyberieme skutočné klenoty, ktoré nazval termínom Eurostars pán Hermans. Nehovoríme o vynálezcovi tej super tatarky, ale o manažerovi portfólia v Aegon Asset Management. Ide tak o nejaký ďalší pokus nájsť európske akcie, ktoré sa svojím výkonom vyrovnajú Magnificent 7 alebo americkej veľkolepej sedmičke, teda spoločnosťam Amazon, Apple, Google, Microsoft, Meta, Nvidia a Tesla. Prednedávnom už analytici prišli s európskou alternatívou Granolas a Eurostars, alebo európske hviezdy, majú za účel to isté. Nájsť európsku alternatívu k veľkolepej sedmičke. Keďže Granolas znie skôr ako názov krmiva pre mačky, Eurostars znie o niečo lepšie, a tak sa poďme na ne pozrieť. Toto zoskupenie pozostáva rovnako zo 7 akcií firiem, a to konkrétne z ASML, Novo Nordisk, Louis Vuitton Moet Hennessy, Ferrari, Adyen, Schneider Electric a Hermes. Svojím výkonom od začiatku roka 2020 Eurostars nielen vyrovnali výkonnosť veľkolepej sedmičky, ale ju rovno prekonali s výnosom 224%, respektíve ročným zhodnotením o 30%, a to zároveň pri nižšej volatilite. Výhodou európskych hviezd môže byť aj vyššia diverzifikácia skupiny voči americkým náprotivkom, ktoré sú ťažko zamerané na technológie. Poďme sa teda na ne pozrieť bližšie. Ferrari vám predstavovať asi nemusíme. O francúzskej luxusnej skupine Louis Vuitton Moet Hennessy len dopovieme, že firma pozostáva zo 75 luxusných značiek. Hermes predstavuje ďalšiu luxusnú skupinu, ktorá je priamym konkurentom Louis Vuitton Moet Hennessy a medzi jej top produkty patria najžiadanejšie kabelky na svete Birkin a Kelly. Novo Nordisk je najcennejšou európskou spoločnosťou a druhou najcennejšou farmaceutickou firmou sveta. Darí sa jej vďaka jej hitom, liekom na cukrovku a chudnutie Ozempic a Wegovy. ASML je holandský jediný výrobca najpokročilejších ultrafialových litografických zariadení potrebných na výrobu čipov, čo sa mu pri rozmachu umelej inteligencie náramne hodí. Adyen je inovatívna fintech platforma na spracovávanie platieb, ktorá v ére digitalizácie zažíva zlaté časy. Schneider Electric je zas takmer 200-ročná francúzska spoločnosť, ktorá operuje naprieč rôznymi odvetviami. Ak teda hľadáte zaujímavé príležitosti, môžete sa inšpirovať, ale majte na pamäti, že minulé výnosy nie sú zárukou budúcich výnosov. Ak ale nejaké tie euríčka zarobíte, majte na pamäti, že nemáte za čo. Nakoniec sa priznáme, 3 tieto európske hviezdy sa nachádzajú aj v našom akciovom portfóliu. O akciách sme si toho ale povedali dosť a tak odbočíme ako Pele pri hlasovaní o NATO smerom k dlhopisom. Ich čas mal nastať v minulom roku, potom koncom minulého roka, potom na začiatku tohto roka,
potom v lete, no a kde nič, tak tu nič. Tí investori, ktorí presúvali časť svojho portfólia z akcií do dlhopisov, lebo vraj akcie sú drahé a dlhopisy ponúknú lepšie príležitosti, si tak môžu akurát trieskať hlavu o stenu. Globálny dlhopisový index Bloomberg Global Aggregate Bond odpísal tento rok 0,3%, no a výnosy akciových trhov ste mali možnosť počuť pred chvíľou. Do dlhopisov napriek tomu tečú miliardy. Investori totiž veria, že situácia sa čoskoro otočí s príchodom očakávaného zníženia úrokových sadzieb v USA, ktoré zníži výnos dlhopisov a inverzne zvýši ich cenu. Americká centrálna banka Fed by mohla k zníženiu pristúpiť v septembri, či sa tak ale stane, ešte len uvidíme. Ak áno, dlhopisom by sa skutočne mohlo začať dariť. Nahrať do karát Fedu a jeho zníženiu sadzieb a v konečnom dôsledku teda aj dlhopisom a akciám by mohli najnovšie aj nové inflačné dáta zo Spojených štátov. Inflácia totiž prekvapivo klesla na ročné minimum 3% z majových 3,3%. Analytici pritom počítali s poklesom na 3,1%. Inflácia klesla tretí mesiac za sebou a tak pravdepodobnosť uvoľnenia menovej politiky zo strany centrálnej banky sa zvýšila zo 75 na 92%. Tieto predpoklady priživil aj Pavel a nie Peter Pavel ani Pavel Hamel. Toto je iný Pavel. Tento je šéfom Fedu a vyhlásil, že podmienky sú takmer vhodné na to, aby sa začalo so znižovaním sadzieb. Horúco v investičnom svete aj v kryptomenových kruhoch. Vody sa rozvírili po tom, čo sa Bitcoin za posledný mesiac prepadal o 14% pod $58 000 a od historického maxima o viac ako pätinu. Kto je vinníkom? Prekvapivo za to šťastie môže nemecká vláda. Tá v januári zhábala 50 000 bitcoinov z filmovej pirátskej stránky Movie2K a v predchádzajúcich dňoch ich začala na trhu predávať. Takto nečakane zaplavila trh bitcoinami v hodnote 2,5 miliardy eur. Držitelia bitcoinu sa tak Nemcom asi veľmi nepoďakujú a krok sa stretol s kritikou dokonca aj v samotnom Turecku. V Nemecku. Ozývajú sa totiž hlasy, aby si Nemecko bitcoiny nechalo ako ekonomickú rezervu do budúcnosti vzhľadom na to, že sa v súčasnosti uskutočňuje čoraz väčší počet globálnych transakcií pomocou rôznych kryptomien. Okrem toho kritici veria, že by to mohla byť pre krajinu ideálna šanca ďalej rozvíjať svoju stratégiu v oblasti kryptomien na globálnom základe. Tento týždeň na trhu zaujali aj dvaja giganti v odvetví elektroniky. Jedným z nich je Apple, ktorý sa môže pochváliť najväčším nárastom dodávok osobných počítačov medzi všetkými globálnymi výrobcami. Za druhý kvartál zaznamenal 21% zvýšenie predaja po historickom prepade odvetvia v posledných rokoch. Aj tento fakt pomohol výrobcovi iPhoneov, aby ako prvá spoločnosť v dejinách prekonala trhovú kapitalizáciu $3,5 bilióna. Proti Apple počas týždňa vyrukoval novinkami jeho úhlavný nepriateľ z Južnej Kórey, Samsung. Predstavil novú generáciu svojich skladacích smartfónov Flip 6 a Fold 6, ktoré majú viacero funkcií umelej inteligencie, vrátane prekladov jazyka v reálnom čase a úprav fotiek. Samsung sádza práve na AI, pričom tvrdí, že už teraz 77% používateľov Samsungu S24 využíva jeho funkcie AI každý týždeň. Najpoužívanejšie funkcie umožňujú vyfotiť objekt alebo text a potom ho vyhľadať na webe alebo preložiť. Ďalšie poskytujú návrhy textu pri písaní správ alebo e-mailov. Novinkou je aj Samsung Galaxy Ring. Ten vás do temnoty nesváže, ale namiesto toho bude sledovať váš zdravotný stav. Podobne ako Sauronovému oku nič neunikne, prsteniu od Samsungu neuniknú rôzne zdravotné metriky, ako je srdcová frekvencia a spánok. Samsung bude dúfať, že sa mu podarí presadiť stále na veľmi malom trhu inteligentných prsteňov a že ho spraví takým sexy, ako spravil Apple trh s inteligentnými hodinkami. Prsteň má mať oproti hodinkám napríklad výhodu v tom, že je komfortnejší pri spánku a ako módny doplnok ich občas ľudia chcú vymeniť za klasické ručičkové hodinky alebo ich na chvíľu nenosiť. Výsledkom sú nedokonalé dáta napríklad o spánku a prerušené dlhodobé ciele, napríklad v počte krokov. Galaxy Ring má stať zhruba 450 €, takže ak ste nič nemali pripravené pod stromček, tak už máte a na chvíľu sa môžete cítiť ako Frodo. Uvidíme teda, či sa Samsungu podarí stať sa pánom prsteňov. Čínskym akciám sa veľmi nedarí, to už všetci z našich predchádzajúcich dielov viete. Nedarí sa ani tamojším technologickým obrom ako Alibaba, JD, Tencent, Meituan alebo Baidu. Posledne menovaná spoločnosť ale prešla počas tohto týždňa miernou resuscitáciou. Akcie Baidu poskočili o 9% po tom, čo tzv. Čínsky Google začal s testami svojho samoriadiaceho vozidla Apollo Go v 11 čínskych mestách. V tomto roku Baidu plánuje nasadiť 1000 takýchto robotaxí v meste Wuhan. Áno, ten Wuhan, kde pravdepodobne vznikol COVID, teda len za predpokladu, že slovenský splnomocnenec pre pandémiu nezistí svetové sprísahanie. Vo Wuhane už spoločnosť prevádzkuje množstvo vozidel bez ľudského personálu a 10-kilometrová jazda v tomto robotaxi vyjde zákazníkov od 50 centov po niečo vyše 2 €.
bežná jazda stojí 2 až 4-násobok. Ďalším pozitívom Baidu je, že firma sa presadzuje na domácom trhu so svojou umelou inteligenciou Ernie, ktorá je ekvivalentom chatu GPT. Ak ste ale čakali, že akcie vďaka tomu získajú podobný hype ako technologické akcie v USA alebo pesnička Pedro Pedro, tak sa mýlite. Akcie Baidu tento rok odpísali 16% a za 5 rokov 55%, teda rovnako ako napríklad taká Alibaba. Zatiaľ čo technologické firmy žiaria, teda aspoň tie, ktoré sa nachádzajú mimo Číny, niektorým firmám so spotrebným tovarom sa darí asi ako Bidenovi v prezidentskej kampani. Nič moc. Ak chcete nejaké konkrétne príklady, pozrite sa na akcie Nike, ktorým sme sa bližšie venovali v minulom dieli. Od maxima stratili 56%, Starbucks kleslo o 42%, Adidas o 30% a Nestlé o 26%. Veľmi sa nedarí ani spoločnosti PepsiCo, ktorá vlastne viacero značiek. Pepsi by ste asi uhadli, ale pod jej strechu patrí napríklad aj Mirinda, 7up, Lipton, Lay's, Cheetos, Doritos a mnohé ďalšie. Práve PepsiCo v podstate odštartovala kvartálnu výsledkovú sezónu, keď štvrtok nechala investorov nazrieť do svojho účtovníctva. Akcie najprv klesli o necelé 3%, ale nakoniec dali comeback a zakončili obchodovanie na nule. Firma svojím ziskom prekonala očakávania analytikov, ale tržby boli nižšie, než sa predpokladalo. Ide o ďalší dôkaz toho, že ľudí naďalej trápi zdražovanie a v dôsledku vyšších cien obmedzovali svoje nákupy sladených nápojov, čipsov a ďalších mňamiek. V určitej miere môže ísť aj o následok liekov na chudnutie od Eli Lilly a Novo Nordisk, ktoré obmedzujú chuť do jedla. Prvý faktor potvrdil samotný manažment PepsiCo. Generálny riaditeľ varoval, že spotrebitelia stále viac vyhľadávajú zľavy kvôli vyšším cenám. Finančný riaditeľ dodal, že zákazníci obmedzujú svoje výdavky vo všetkých kategóriách. Výsledkom teda je, že objem predaja medziročne klesol o 1%, ale len vďaka vyšším cenám tržby vzrástli o 2%. Ako sme už spomenuli, práve firma PepsiCo v podstate odštartovala novú výsledkovú sezónu, čiže niečo, čo by mal každý investor pozorne sledovať. Na rade sú veľké americké banky a následne už príde čerešnička na torte v podobe technologických gigantov. Máme sa teda na čo tešiť. V tomto týždni nás zaujala aj jedna spoločnosť, ktorá pôsobí na prekvapivom kontinente, v Afrike. Nebojte sa, nepomýlili sme sa. Čierny kontinent totiž v tomto roku rozžiaruje kométa v podobe spoločnosti Jumia Technologies. Ide o rastúcu africkú hviezdu e-commerce trhu. Táto spoločnosť, často označovaná za africký Amazon, ťaží z potenciálne viacdekádového rastu e-commerce trhu na kontinente. Africký trh, ktorý je obrovský, trpí akutnými nedostatkami obsluhy. Hodnota akcií rastie aj vďaka možnosti, že Jumia je potenciálne výborným terčom akvizície veľkých hráčov. Akcie spoločnosti si len od začiatku roka pripísali 260%. Treba však spomenúť aj B a tým je fakt, že firma už jednu raketovú jazdu zažila. Koncom roka 2020 za približne 3 mesiace akcie firmy vystrelili o 703%. Následne však firmu čakal tvrdý pád a v súčasnosti sa aj po výbornom výkone v tomto roku akcie obchodujú 80% pod svojím historickým maximum. To by bolo z tohto týždňového podcastu Akcie na 10 minút všetko. Zhrnutie pre vás pripravili analytici z akcie.sk. Ďalšie informácie zo sveta finančných trhov nájdete na našej webovej stránke alebo na našich sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram, Twitter či Threads. Nezabúdajte tiež, že hodnota vašich investícií môže stúpať alebo klesať, preto investujte s rozumom a s vedomím, že váš kapitál je v ohrození. Ja vám želám veľa finančných úspechov a prajem pekný víkend.